Pani podpredsednička Nikolsonová. Pán minister, vy ste niekoľkokrát vo svojom prejave povedali, že nezasahujete do vyšetrovania a ja vám hovorím, že klamete, pretože zasahovanie do vyšetrovania je aj to, keď sa zbavíte vyšetrovateľa kauzy DPH v momente, keď upozorní svojho nadriadeného na to, že v Chovancovej výpovedi sa objavilo vaše meno. A presne toto ste urobili. A teraz ste v priamom prenose sa doktorovi Milanovi ešte aj vyhrážali trestným stíhaním a opäť ste klamali, pretože s Chovancom on procesnú výpoveď urobil. Mám to tu čierne na bielom, je to môj poradca, komunikujem s ním. Ja vám poviem niečo. Existujú dva druhy politikov. Ten prvý typ je taký, ktorý nekradne, neklame. Jeho meno nie je spájané so žiadnou kauzou DPH a to je taký politik, ktorému občas unikne zo slov aj nevhodné slová, napríklad ako vy hovoríte, keď poviem, že pán poslanec Náhlik sa náhli. Ako mea culpa, budíš mi odpusteno. Druhá kategória politikov sú takí, ktorí kradnú, klamú, ich meno je spájané s najväčšou kauzou podvodu na DPH a to sú takí, ktorí svoje činy, častokrát až trestné, zaobalujú do bielých golierov a ešte belších slov. A ja som veľmi rada, že na rozdiel od vás patrím do tej prvej kategórie. Pán